Vytrvalecká noc sa konala ako pilotný projekt a prilákala väčšinu našich špičkových atlétov. Pozornosť pritiahla predovšetkým informácia, že Peter Ďurec by sa mohol pokúsiť o prekonanie hranice 14 minút behu na 5000 metrov. A po tých 14 to bol skôr asi vymysel šéf-trenera Jožka Pelikána. Ja som sa dozvedel, že mám ísť na 14 až z Facebooku Atletického zväzu. Peter preteky rozbehol svižne a naozaj sa zdalo, že by sa dalo zaútočiť na čas, aký žiadny Slovák nedokázal zbehnúť za posledných 20 rokov od čias Miroslava Vanka. Problémom pre nášho bežca bol fakt, že išiel solobeh a v niektorých fázach aj mierne fúkalo. Ale k magickej hranici 14 minút sa priblížil na necelých 10 sekúnd. Čas v cieli mal presnú hodnotu 14.09.79. Prvé kolo bolo 66 sekúnd. Som si vral, že hups. Asi som to prepálil, ale tak už potom som mierne iba spomalil a snažil som sa to udržať na takom tempe 68 sekúnd na kolo, čo som si vlastne aj dohodol s trénerom Pálom Kováčom, no a potom to ešte išlo zrýchliť, tak som zrýchlil, no. V ženskej súťaži sa dvojica Silvia Valová a Lucia Pelikánová dlho držala pri sebe, ale 300 metrov pred cieľom druhá menovaná pridala, Silvia na to nedokázala zareagovať a rozdiel na páske narástol na 8 sekúnd. Pelikánová vyhrala v čase 17:37:45. Ešte do posledných 300 metrov som nevedela, že či Silvia vybehne, alebo čo sa bude diať, a nakoniec sa mi to podarilo udržať, takže že som rada, že aj ten finish mi konečne niekedy vyšiel. Naozaj vydarený večer pre slovenských vytrvalcov. Podujatie pri svojej premiére skutočne zaujalo účasťou i atmosférou. Veľmi som spokojný s účasťou a do budúcna určite plánujeme nejakých zahraničných účastníkov. Bohužiaľ, plánovali sme aj tento rok českú účasť, len oni majú vlastne v tomto období majú českú ligu a zajtra majú českú extraligu, tak verím, že do budúcna nájdeme taký termín, aby sme to mohli mať aj účastníkov zo zahraničia.